Hotel Majolika Modra, VIP live koncert 2. Dneska máme, prosím pekne, 28.6., koniec júna. Veľmi sa na to tešíme. Dneska budeme mať lepšie bedne, ľudia už tu posedávajú. My sme tu ubytovaní na 104. Je to tu veľmi pekné. Nostalgicky spomíname na časy, keď sme vlastne natáčali videoklip. Servus, Juraj. Vítaj. No a toto sme si museli natočiť, lebo toto tu naozaj, tento hotel je skvelý. Veľmi pekne to vyzerá. Super. Servus. No a my sa ideme prichystať a o pár minút vlastne ideme, spustíme akciu, ktorá je spojená aj s grilovačkou, takže dneska je to paráda. Dneska je to super. Môžem sa vyzriekať? Samozrejme. Teším sa. Tak, môžeš ešte povedať, že ďakujeme pekne, alebo niečo na záver, niečo v nejaké... Ďakujeme pekne v... Darmo, je to také príjemné, že človek proste môže prísť, môže si odspievať tie skladby, že sa nájde ľudia, ktorí si to prídu vypočuť a majú z toho radosť, majú z toho dobrý pocit a to je vlastne to aj prečo to človek robí. Takže vraceme sa tak k ukoreniam toho, kde sme začínali, kedy sme chceli vytvoriť niečo, čo si niekto vypočuje a čo možno mu dá nejaký pocit alebo si povie, že áno, že tá skladba je fajn alebo ten text je fajn, takže tí ľudia sú tu dneska, my môžeme pre nich zaspievať.